Čaute milí diváci, vítam vás pri dnešnom novom videu a dnes som sa rozhodol, že vám urobím video o takom obrovi medzi vtáčkármi, ktorý sa radí medzi tých najväčších, tuším je tretí alebo štvrtý najväčší vtáčkár na svete. Ja mám túto mladú samičku, takže ona nie je ešte až taká veľká, ale je dosť veľká už aj tak. A reč je o Lasiodore parahybane. Pre mňa osobne to je taká moja srdcová záležitosť, neviem prečo som si ju tak obľúbil a patrí medzi moje naozaj obľúbené vtáčkare a teda moje srdcové záležitosti. Povieme si o nej pár informácií. Pochádza z Brazílii, je to zemný druh, v dospelosti sa dorastá v tele okolo tých 10 cm a v rozpätí nôh je to okolo 20 cm, čo už je naozaj dosť. A niektoré jedince bolo zaznamenané, že v rozpätí nôh mali až 25 cm. Takže je to naozaj obor. Čo sa týka terária, tak terárium musí byť určite väčšie. Ja mám toto 30x30x30 sa mi zdá, pretože je naozaj veľká. Je to zemný druh. Čo sa týka chovu, tak kľudne by som odporúčil aj začiatočníkom, pretože sú trošku impulzívnejšie, ale nechcú uhryznúť ani nič také, to vravím z vlastnej skúsenosti. Keď už sa cítia ohrození, tak vykopávajú svoje žahavé chlpky zo zadočku. Takže myslím si, že pre začiatočníkov je to fajn pavúk. A čo ešte také by sme si povedali? Sfarbenie má také, ja vám ju potom ukážem aj zbližšia. Je čierna a chlpky má také dočervená a na karapaxe, to je hlavohruď a hore to tvrdé je karapax, ja vám to potom ukážem, má také svetlé otiene. Takže pre začiatočníkov vhodná určite. Terárium samozrejme, veľké terárium musí byť, zase nie obrovské, 50x50, to je úplne zbytočné, ale myslím si, že 30x30x30 jej úplne stačí. Agresívna není, je trošku impulzívnejšia, hovorím, keď ju niečo vyruší, nejde uhryznúť, vykopáva obranné chlpky. Tak si môžeme na ňu posvietiť bližšia. Takže tu máme tu moju samičku mladú, dospelú Lasiodora parahybana, takže bráni sa, takže vykopáva žahavé chlpky zo svojho zadočku. Možno to takto na videu nie je vidno, ale naozaj je to obor. A čo sa týka toho uhryznutie, ako nesnaží sa uhryznúť, ani není agresívna alebo čo, ale ja vám teraz ukážem jej chelicery, to sú zuby a to býva naozaj bolestivé. Pozrite sa na jej zuby. Vidíte? A proste to mechanické poškodenie teda tej pokožky naozaj bolí, keby vás s týmto uhryzne. Takže dám vám ju takto, aby ste videli, aká je asi veľká. Pozrite. Krásavica. Naozaj. No, čo sa týka terária, tak terárium teda samozrejme nesmie chýbať korková kôra ako úkryt. Ja som tam dal krásne umelé rastlinky, miska s vodou musí byť a to je asi tak všetko. Takže čo sa týka pre začiatočníkov kľudne, není problém. Vravím, bráni sa hlavne vykopávaním a teraz ich ani nevykopávala tie obranné chlpky.
ale ak by vás kusla, pripravte sa na to, že to bude naozaj bolestivé. Pozrite sa na ňu. Krásna slečna. Nádherná. Dobre. Tak my si ju dáme do terárka. A vidíme sa, čo je. A vidíme sa pri ďalšom videu.